Hokejisti, ktorí boli unesení, vykradnutí, vyhrozovaní. 1. Gordie Hove 1970. Unesený v Rusku. Gordien Hove, unesený v Rusku v 70. rokoch počas obdobia súdenej vojny, sa hovorilo o tom, že legendárny Gordien Hove bol údajne unesený v Rusku počas jedného z jeho turné s profesionálnym hokejovým tímom. V skutočnosti však išlo o fámy, ktoré vznikli v dôsledku politickej situácie a napätie medzi USA a Sovietským zväzom. Hoci tento incident nikdy nebol oficiálne potvrdený, v médiách sa šírili správy, že ho krátkodobo zadržiavali, keď sa snažil dostať z Moskvy. Hovorilo sa, že jeho únos bol politickom gestom, aby sa zvýšil tlak na Západ v tej dobe. 2. Jaromír Jágr 1990. Hrozby a únos v Rusku. Jaromír Jágr 1990. Hrozby a únos v Rusku. Jaromír Jágr bol v 90. rokoch veľmi populárny a nie len v NHL, ale aj v Rusku. Boli správy o tom, že v jednej chvíli, keď bol v Rusku na turné, sa dostal do veľmi nebezpečnej situácie, kde ho neznáme osoby zadržiavali pravdepodobne kvôli záujmu o jeho osobu. Tento únos sa nikdy nepreukázal ako skutočný únos, ale skôr ako pokus o vydieranie alebo nelegálnu manipuláciu s jeho pohybmi. Po krátkom čase bol však údajne prepustený. 3. Patrick Kane 2009. Nešťastný incident s únosom. Patrick Kane 2009. Nešťastný incident s únosom. Patrick Kane a jeho priateľ v roku 2009 čelili vážnemu incidentu, keď sa počas cesty do neznámej oblasti ocitli v situácii, ktorá sa mohla skončiť tragicky. Hoci sa Incident bol spôsobený nepozornosťou voči miestnym podmienkam, ktoré sa ukázali byť nebezpečné. 1. Sidney Crosby 2014. Vykradnutý vo svojom dome. Sidney Crosby sa stal obeťou vykradnutia počas obdobia, keď mal zápasy mimo mesta. Páchateľ sa dostal do jeho domu a ukradol drahé šperky a cennosti, čo sa stalo veľkým problémom, pretože Crosby mal veľkú hodnotu nielen ako hráč, ale aj ako verejná osobnosť. Tento incident volajú u Crosbyho obavy o svoju bezpečnosť. Týmu Selenie 2005. Vykradnutie v domácnosti prostredí. Tým Selenie v roku 2005 sa stal týmu Selenie obeťou vykradnutia, keď jeho dom v Anaheime bol vykradnutý. Páchatelia ukradli rôzne cennosti, vrátane jeho trofejí, ktoré mali pre Selenieho vysokú hodnotu. Tento incident nebol len krádežou, ale aj nerušením jeho súkromia, čo viedlo k zvýšenej bezpečnosti jeho okolia, osobne života. Marc André Fleury 2013. Vykradnutý počas neprítomnosti. Marc and Fleury, brankár Pittsburgh Penguins, sa stal obeťou vykradnutia počas obdobia, keď nebol doma. Páchatelia sa dostali do jeho domu a ukradli šperky, elektroniku a ďalšie hodnotné predmety. Fleury bol touto udalosťou veľmi znepokojený, pretože nebol len hokejovou hviezdou, ale aj verejnou osobnosťou. Brian Burke 1990. Brian Burke, bývalý generálny manažér Toronto Maple Leafs, čelil viacerým výhrožkám počas svojho pôsobenia v NHL. Keď sa jemu týmu nedarilo, fanúšikovia mu niekoľkokrát vyhrážali, že ho fyzicky napadnú, čo ho donútilo zvýšiť bezpečnosť
opatrenia. Tento tlak zo strany fanúšikov bol výrazným dôsledkom zlyhania v tíme. 2. Alexander Ovečkin 2009. Alexander Ovečkin 2009 v Rusku počas niektorých šampionátov čelil Ovečkin nielen výhrožkám, ale aj pokusom o fyzické napadnutie. Po neúspešných zápasoch sa objavilo výhrožky voči jeho výkonu a niektorí fanúšikovia sa pokusili k nemu fyzicky dostať. Keď ho čakali na letisku, Ovečkin ako líder týmu musel čeliť tejto agresii, ktorá sa však nikdy nevyvinula do skutočného útoku. 3. Vejner Grécky 1988. Vejner Grécky. Keď Vejner Grécky prestúpil z Edmonton Oilers do Los Angeles Kings, niektorí nespokojní fanúšikovia ho začali vyhražkovať a posielať výhrožky. Jeden fanúšik dokonca hrozil fyzickému napadnutiu, keď sa stretol s Gréckym na letisku. Našťastie hrozby sa nikdy neuskutočnili, ale takéto napadnutie neznačovali, aký obrovský dopad mala jeho zmena v tíme. A ak chceš takéto podobné videá ďalej vidieť, daj like a odber, tak ahoj!